Najvtipnejšia show Nikto nie je dokonalý sa vracia v novej čertovsky dobrej zostave. Čimo, pekelná kombinácia, kdy sa na nás dva podíváte. Martin Dejda, Marián Čekovský a nové hviezdy ulice. SS, nebo ja neviem, ZS, nebo nieco takového. SS, máš policajty, vole. Jedinečná československá verzia. My aspoň třeba máme pivo. My nemáme pivo. No máte pivo, ale český. Dávej ber, dávej co máš. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20.35 na Jojke.